Na 7. ročníku olympiády Medzibodrožia v Čiernej nad Tisou sa zúčastnilo 280 žiakov z 11 základných škôl. Organizátorom športového podujatia je Stredná odborná škola v Kráľovskom Chlumci, ktorej metodicky vypomáhajú členovia olympijského klubu z Košíc. Ja si myslím, že tento región je veľmi chudobný na šport a to je aj vidno tým, že keď sa pripraví takáto športová akcia, deti sa na ňu veľmi tešia a preto prídu v takomto hojnom počte. Som veľmi hrdá, že tento 7. ročník sa koná tiež na území nášho mesta a som veľmi rada, že toľko základných škôl sa zúčastnilo na týchto olympijských hier a vidno, že naozaj naša mládež má záujem o šport. Mladí športovci súťažia v atletických disciplínach a v kolektívnych loptových hrách. Dievčatám sa najviac ráta plážový volejbal a vybijaná, no najpopulárnejším je chlapčenský futbal, ktorý by si za tie roky vyžadoval oveľa dôstojnejšiu hraciu plochu. Snažíme sa, robíme my svoj pomocne, pripravujeme ihriska rôzne, aj keď nám už projekty asi 3 roky nevyšli na to, aby sme dostali multifunkčné ihrisko, kde by sme mohli prevádzať tieto športy aj vonku. Pozoruhodné sú niektoré individuálne výkony žiackých pretekárov, čo svedčí o tom, že i v tomto regióne máme dostatok športových talentov. Výkony badať predovšetkým, čo sa týka zlepšenia v atletike, 50 metrov, 1000 metrov, 800 metrov, tam ozaj podávajú veľmi dobré výkony. A čo mňa veľmi prekvapuje, kde základná škola Čiernej nad Tisou, maďarská, s vyučovacím jazykom maďarským teda, veľmi dobré výkony z roka na rok podáva v silovom viacboji. Sú tam chlapci, aj teraz som sa konkrétne s kolegom rozprával, šiestáci, siedmáci, a veľmi dobré výkony podávajú v silovom viacboji, hlavne v člnkovom behu, v šplhu. S úžasom sme pozorovali, ako v úmornej horúčave mladí športovci zvládajú jednotlivé disciplíny. Na osvieženie im organizátori pripravili aj prírodnú sprchu. Veľmi ma teší, že tohto roku sme prvýkrát robili aj výšku, teda skok do výšky, a veľmi dobré výkony podali chlapci. A podľa môjho názoru chlapci, ktorí 12-13 roční a ich výkon bol 155 cm skoku do výšky, podľa môjho názoru je veľmi dobrý. Ďalšou tohtoročnou novinkou bola súťaž vo varení gulášu. 5 družstiev vytvorili študenti usporiadajúcej strednej školy. Organizátori olympiády sa každoročne tešia podpore od regionálnych sponzorov a už teraz myslia na ďalší ročník, ktorý by mal byť po športovej stránke ešte príťažlivejší. Tak to bude asi sa ubierať nejakými novými športovými disciplínami v atletike alebo v nejakých netradičných športových disciplínach. Hlavne mám na mysli, keď by sme obnovili niektoré také tradičné antické športové disciplíny hod polenom a podobne. Budúci rok bude olympijským rokom. V Rio de Janeiro bude 31. olympiáda, letná olympiáda. A dúfam, že sa nám to podarí znovu tak minimálne na takej úrovni zorganizovať ako dnes. Pre miestnu televíziu Trebišov, Peter Ferko.